Čau, dneska tady mám pro vás úplně jiný video. Nacházíme se v Bruntále a máme tady vzácného zahraničního hosta, prezenta, takže rovnou ti položím otázku, kdo jsi. To by som aj ja rád vedel. Repujem, zabávam sa a užívam si život. Takže čím se živíš? Výhradne rastlinnými produktami. A jako peníze na ty rostlinné produkty získáváš jakým způsobem? No niečo je aj z repu, z hudby a ešte som aj živnostník popri tom, čiže robím viacero vecí, ale stále som slobodný pri tom. Takže tak. Tak to je taková tajemná odpověď jako celkem. No, si nám moc neprozradil. Tajomno musí byť. Ale je to lepšie teraz z hudby, ide to viac a som rád. Teraz by som chcel, aby to bolo iba z hudby a to je taký môj cieľ. A jaké sú tvé záliby? Záliby? To je strašne veľa, strašne veľa. Hlavne hudba teda v prvom rade, bez toho by som nemohol byť. No, teraz posledné 2 dní je to také, že ma to chytilo. Hlavne hudba, potom príroda, bicykel, čítanie, knihy, proste všetky takéto veci. To sú také moje hlavné záliby. A varenie, fakt, tak nejak na mňa pozrela. Pohodě. Ne, tak já jsem viděla nějaké fotky na internetu a vypadá to jako... Strašne ma to baví. Vegánsky hlavne. Jenom. Vegánska kuchyňa je strašne pestrá, čiže preto ma to baví. Nebavilo by ma to so živočíšnymi produktami, to je úplne také fán. Že to je nuda prostě. Ale k tomu se dostaneme, k tomu jídlu, samozřejmě, protože jídlo je to nejdůležitější. Presne, to je veľa žrať. Jak dlouho si vegán a proč vlastně? Aha. No, vegán. Najprv som vlastne vysadil mäso. To bolo dávno. Koľko? To je problém, že ja fakt neviem, koľko to je ani. Asi približne 5 rokov možno. Potom som tak postupne nejako postupom toho prešiel na vegánstvo. A prečo? Lebo nikdy to nebolo zo žiadnych zdravotných dôvodov alebo niečo, že by som teraz chcel byť zdravší alebo čo, ale čisto z etických, fakt kvôli zvieratám, kvôli ničomu inému. To je tak doteraz. Mňa v podstate, ako znie to úplne blbo, ale mňa vôbec nejako ani nezaujímajú tie zdravotné benefity ani nič. To je len taká pridaná hodnota, taký bonus možno k tomu, ale... Jako já to mám úplně stejně, mě jako zdraví, jako OK, je to dobrý, že je to jako zdravější, ale jako ty zvířata jsou pro mě taky podstatný, no. Hlavne preto. A hlavne keď som videl, čo sa deje proste niekedy v mliečnom priemysle horšie ako v mäsovom, tak proste to je voľba jasná. Jasně no, že nestačí jenom to maso, více říct prostě. Hej, určitě. A jako vedl tě k tomu nějaký dokument, nebo si viděl něco naživo, nebo... Určite aj nejaký dokument, veľa urobil so mnou aj Gary Jurovský, to určite odporúčam. A potom tak začal som sa viacej o to zaujímať a presne tie dokumenty, aj knihy a proste veľa toho, takže tak postupom času. Ale hlavne asi ten Gary, to je pravda, no. A to vlastne celá jeho stránka, aj tie jeho eseje a nielen to populárne jeho video, ale proste všetko od Garyho, je to fakt skvelý týpek. Jo, toho určitě, na to se podívejte, jestli ho neznáte. Vlastně z toho se dostáváme na otázku, co na to říká tvoje rodina. No, to je super, moja rodina, práve som veľmi vďačný za rodinu, že to bere, rešpektuje a že sú radi v podstate, nemajú s tým žiaden problém, pokiaľ teda ich nejako neatakujem a neprovokujem pri jedle. No, to nemá nikto rád, no. Ale ne, fakt super, dokonca mamka strašne dobre varí vegánske veci. Čau, pozdravujeme. Takže vždycky sa teším, keď idem k nej na návštevu. Fakt dobre. To mám radosť, lebo čo poznám niektorých vegánov, väčšinu, tak v tej rodine to majú podstatne ťažšie. No. A hlavne tí takí začínajúci vegáni to majú. No. Takže tá rodina je taká brzda väčšinou. A ľudia by sa trošku mali odprostiť od rodín. Není to zlom, ale proste byť sami sebou a ako nedávať na to okolie až taký veľký dôraz. A ty máš jako nějaký přátelé, kteří jsou vegani nebo něco takového? Mám práve, že mám. Vegánov, vidíš, vegánov pomene, viacej sú to vegetariáni. No, tak aspoň něco. Ale vegánov pomene, ale mám
teším sa z toho. Ale stále viacej ich spoznávam buď na koncertoch, alebo na nejakých akciách a potom vlastne sme v kontakte, čiže... Nebo na internete, že? Alebo na internete. No, tak jsme se my poznali na internetu. Takže Nová doba. na internetu. Máš nějakou oblíbenou restauraci? Jakou, kde by, jako kam by si každý měl zajít podle tebe? V Bratislave No. je cez sranda, že v Bratislave je ich pomenej, ale strašne mi chutí raw reštaurácia Bemba v Bratislave, to je, jak je obchodný dom Slimák. To určite. To znám, no. Ale tak pre tých, čo sú z Bratislavy. Jasne. Tuto, potom Govinda je dobrá v Bratislave a strašne mi chutilo v Brne, ja som zabudol, tak dole sa tam išlo. Ježi, jak sa to volalo? V Brne mi chutilo vo vegánskej reštaurácii. A asi tak, ale ja si radšej si varím doma. Radšej si varím doma, akurát baví ma to, je taký relax. Meditácia zároveň. No a když jdeš do restaurace, jakože třeba já nevím, s nějakýma kámošema, tak je to tak, že si buď dáš jako třeba ty hranolky s kečupem, nějaký salát nebo tak, nebo tam prostě řešíš s těma číšníkama, jako ať ti udělají tohle, ale ať tam nedávají máslo, ať tam nedávají tohle, protože já třeba tohle moc nemám ráda, jakože mě to moc nebaví takové řešit. No. Väčšinou to robím tak, že si dám asi vždycky, že grillovanú zeleninu s rýžou. Bez parmezánu, raz mi tam dali parmezán a pracne som ho hodinu a pol vyberal. Ja, to musel byť hodne zaujímavé. Každé to sú z toho spolu hladný. Ale fakt väčšinou si dám buď polievku nejakú, čo viem, že je vegánska, alebo klasiku, tú grillovanú zeleninu. S rýžou, bez rýže. Nejak to neriešim. Takže tam si ma nediskutuješ, no? Nie. Ako opýtam sa vždycky, či majú niečo vegánske, väčšinou ne, alebo väčšinou nevedia, čo to je. Takže väčšinou to vyhrá tá grillovaná zelenina, alebo nejaký šalát. Jasně. A jaký je teda tvoje oblíbené jídlo? To je Oblíbené nejoblíbenější, jídlo. úplně když si představíš nejoblíbenější jídlo, já mám třeba špagety, takže... Špagety? Špagety jsou to. Jaké špagety? No jakýkoliv, prostě musí tam být špagety. Jo. Ale tak nejlepší s červenou omáčkou teda, no. To jsou rajčata, že? Začínam mať hlad teda. Najobľúbenejšie jedlo určite pre mňa burger proste vegánsky, taký chlapský proste. A la Homer Simpson a Peter Griffin. Takže taký proste veľký burger vegánsky, napríklad šošovicový alebo z tofu. To je fakt top jedlo pre mňa, vegánsky burger. A potom asi druhé pizza. Jo, pizza. Pizza a urobiť si fakt dobrú veggie pizzu, tak to je... Normálne som hladný. Ty jsi jako nic nejedl, nebo co? Ale jedol som, čo som jedol dneska? Šalát som mal na nejaký. To je slabý, že? Jako není to hamburger. Je, veľký chlap. Ale včera som mal hamburger. To musíš mať aspoň proste 4-krát za deň. A jaký organizace podporuješ, jakože nějaký, co se zabývají v podstatě? Víš, co myslím? Dobrá otázka. Určite najviac asi, čo spolupracujem a podporujem, sú Vegan Fightery, Vegan Fighters. Tých vlastne aj jediných som nechal na CD-čku logo. Potom je to, jak sa volá, Soucitne, mám rád, tých podporujú. Možno... Ja takto odpoviem. Väčšina organizácií, s ktorými som buď robil, alebo nejak sme spolupracovali a mali v názve, že sa velice zaujímajú o zvieratá a strašne proste oka toto hrali, tak to tak nebolo. Vo väčšine ma sklamali, čiže moc už s týmito organizáciami nespolupracujem. Fakt len s takými, čo mám overené, čo viem, že to robia zo srdca a nerobia, není to len kalkul a není to proste taká nejaká špinavá hra. Málo organizácií, fakt málo. Jaký jsi typ vegana? Jaký som typ vegana? Taký, ja som dosť aj pôžitkár aj v normálnom živote, čiže ja si fakt doprajem aj tie vegánske veci. A jaký som? Ja si kupujem aj polotovary, aj čerstvé veci, nie som nejaký zaškatulkovaný taký vegán, taký hippie vegán, by som to nazval. Nechcem uraziť nikoho, to len by som tak nazval. No. Taký normálny, proste na čo mám chuť, to si spravím, to si dám, to si kúpim. Nerobím v tom nejaké rozdiely. Máš potřebu jako to všem říkat, nebo prostě spíš jako je to tak, že až když to musíš říct, tak se o tom teda bavíš? Na začiatku som mal asi,
ale fakt iba skrz tie zvieratá. Nemal som potrebu hovoriť, že ja som vegán a teraz toto. Na začiatku som mal skrz tie zvieratá, že som fakt do tých ľudí možno ril, za čo sa im ospravedlňujem. A teraz už to je také ukludnejšie. Až keď niekto začne rýpať do mňa, tak potom príde tá sopka. No, já si myslím, že to je takový přirozený vývoj prostě v tomhle, že většinou si na začátku takový, jako, že všem máš potřebu to říkat, jako, že proč to děláte, Na začiatku si taký úplne toho plný a proste máš fakt potrebu to všetkým vykričať a ja mám niekedy takú prvkú povahu, takže niekedy som možno tlačil na pilu a to není dobré, fakt potom som zistil, že fakt není dobré tlačiť až tak moc na pilu, lebo to má úplne kontraproduktívny účinok na tých ľudí. Je tak, no, oni se seknou a nechcou, já takovýhle nechci být, takže to... Hlavne treba mať, fakt to treba hovoriť s kľudom a mať fakt logické argumenty a normálnou debatou sa o tom baviť. Vtedy to má význam. Alebo cez hudbu, cez umenie sa to pekne predáva. Jasně, no, právě, že ta hudba si myslím je jedna z těch nejlepších cest, kterou to můžeš v podstatě dávat asi jako určitě. Fen, no. Ty jako hudebník, tak co plánuješ, nějaký koncerty a podobně, aby naši diváci mohli jako tě někde vidět nebo tak? Koncerty, no neviem, kedy toto bude vlastne zverejnené. No tak snad brzo. Teraz bude vlastne ten Veggie Parade to je vlastne příští víkend, že? Hej, 20. Na to sa teším. A popravde si ma zaskočila, lebo to mám všetko, tie dátumy mám v zápisníku. Takže řekni, potom bude Klášterecký festival, Klášterec, ale to neviem presne dátum, ale všetko je na mojich stránkach facebookových. Tu vám vyskočí taká bublinka teraz a tam si kliknete a tam bude proste facebooková stránka. Takže kočka nebo pes? Pes. Proč? Proč? Neviem, ako mám rády kočky fakt moc, ale proste pes je pes. Takže jsi takový pejskař, jo? Jo. No a máš nějakýho psa? Mám, jasné, mám z útulku. Fakt? A už dlho mám. 13 rokov. To já mám taky 13, no. Z útulku. Aj toho pozdravujem, on sa rád díva na moje videa. Jo? A jak se jmenuje? Dan, tak ako Dan Nekonečný. A je taký blonďák, hej? Ne, ale je taký blázon. Mám ho rád. Jo, tak Dan pozdravujem. Čau. Knížka nebo film? Knížka. A pak film. Takže Knížka. South Park nebo Simpsonovi? Simpsonovi. Ned Flanders, Tvoje nejoblíbenější postava? Ze Simpsonů? No. Mimo Simpsonovcov Ned Flanders. A pak určite Homer, no. Aj keď je to mesožrávec, ale Homer. A Lisa to. Tak Lisa, ona jako, nevím, já mám nejradši Barta třeba. Bart, ako celá familia je super, ale mimo nich fakt Ned Flanders a Ralfík. No. Ralf je super. No toho jsem zapomněla. Marvel nebo DC? Asi DC. Asi ani jedno možno, ale... Takže jako nemáš moc rád tady ty komiksy? To super hrdiny a podobně? Moc si na tom nejako neujíždím. Čaj nebo kafe? To sú super otázky, ale milujem obidvoje asi. A víš, to vždycky jsou lidi, že mají buď to nebo to, já třeba kafe vůbec nepiju. Ne, ja kafe piju a fakt kvalitní kafe mám rád, ale taký kvalitní čaj doma, čo si hovorí. Takže neviem na túto otázku fakt odpovedať. Ale neviem, fakt. Dobře, no tak jako nemusíš Obojí. úplně odpovídat, no, jakože Obojí. Piercing nebo tetování, co se ti líbí? Tetování. Žádný nemám zatím, ale no teď právě jako se dívám, jestli nemáš. Teď mi jedno kreslí zrovna, fakt, se těším. A to tam budeš mít jako Michalčinu hlavu nebo tam? Jo, Michalu Fialovou tam budu mít. Pak tam budu mít ještě loga různých masokombinátů. Kostelecké uzeniny. Kostelecké uzeniny. Jo, to je pěkný ten pán, jak má tak léto nebo zima. Zima, jednoznačně zima. Já jsem fakt zimný typ. Zima, určitě. Sneh, snehuláci, hory, lyže a tak. Sněhuláci. Tam v Bratislavě máte hodně sněhu, že? No, takovýho blátovýho. Ja chodím rád na hory, alebo na chatu, tam, kde je fakt veľa snehu a ja to mám strašne rád. Vnútri proste praská krv a proste
ešte víno, sneh. Je to fakt super, taký relax. Takže jestli chceš nakonec nějaký vzkaz pro lidi, třeba budoucí generace, nebo já nevím pro koho, tak můžeš dát. Ďakujem fanúšikom a všetkým dobrým ľuďom. Tu som sa chcel poďakovať a vzkaz. Taký najväčší vzkaz asi nájdete v mojich skladbách. To je vlastne kus zo mňa, tam sú odkazy v každej jednej skladbe, čiže ten odkaz nájdete buď na albume, alebo keď si pustíte nejakú skladbu. Tam sú všetky odkazy odo mňa. Pre vás. Tak jo, tak já bych ti chtěla poděkovat za to, že jsi Ja ďakujem. přijel do tohoto města krásného Mne a sa tu že ľúbi. si nám umožnil tento rozhovor. Ďakujem. Tak Čus. si mějte, čau.